Voilà, zdravím vás všetkých, toto je moje prvé video s mikrákom, aj keď to je iba moje druhé video. Ale na YouTube som už mal nejaký ten channel, ale nehral som hry. Takže chcem sa aj k tomu dostať. Ja už som ten channel raz založil, ale nenašiel som si vhodný program na, ako sa to povie, ako natáčanie tých hier. Toto je hra Counter-Strike 1.6, ktorú myslím si, že pozná každý, pretože toto je fakt známa hra po celom svete. Ja to hrám na gamesites.cz, čo je český server. Stadiaľ môžete si zakúpiť aj hru, alebo po prípade stiahnuť, čo vám neodporúčam. Ja som si ju zakúpil, myslím si, že stala nejakých 15 eur. Čo sa mi možno aj neoplatilo až tak veľmi, lebo CS:GO nehrám až tak veľa. Ale zase už máte aj ten kľúč na Counter-Strike Global Offensive, čo sa už vyplatí za 15 eur. Chod spať. Spachtoše. Aj kde je spát? Čo to děláš? Dobre. Ukludni sa. Áno. Budem hrať aj hry, aj iné, nie iba strieľačky, napríklad také onlineové, no nie onlineové, ale cez net, napríklad World of Warcraft, čo sa mi fakt páči, to budem točiť na kompe, lebo teraz hrám na notebooku, čo na notebooku budem hrávať také menej výkonnejšie alebo náročné hry. Lebo notebook nemám až taký extra silný, aby mi to bralo napríklad Crysis 2, Far Cry 3, alebo nejak tak proste. No akože zobere to, len sú tam tie mikrolagy, čo ja fakt neznášam. Čo som vám chcel ešte povedať, ja aj k tým mikrolagom. Na komp mám fakt výkonný, je to môj nový miláčik v rodine. A nie, nemusí byť v rodine, hlavne, že to je môj miláčik a toľko. Nezaujíma moje názory ostatných. Akože vás, divákov, ma fakt zaujímajú, ale napríklad tento tých, čo poviečam, kde som povedal kompletne zatiaľ, že bere Far Cry 3, všetko bere, neboj sa chlapče, môžeš hrať ešte aj do noci. Ej, ty pako. No, komp som si nekúpil ako čisto nový, ale choď spať. Ale bol použitý. To čo bolo? Aňo. Matka. Ale bol použitý, ale fakt kúpil som ho takých, ktorí sa do toho rozumeli. Je tam herná grafika 2 GB herná grafika, 3 GB RAM a miesto na disku je myslím si 600 GB, čo je celkom dosť, pretože na hry by to zvládne. Ešte v tom nemám žiadnej hry, iba World of Warcraft. World of Tanks som si už odinštaloval, lebo už ma to nebaví. Ale na notebooku mám Drakensang, aj z toho by som chcel niečo natočiť, mám tam ako už fakt takých lepších hráčov. Nie sú legendárni a nič také, ale myslím levely sú 20 a 18 a tak. Drakensang fakt dobrá hra, som ju hral dosť dlho. Potom CS:GO, Need for Speed Underground 2, pretože hra sa mi celkom páči. Možno, že niektorí poviete, to je stará šunka. Kľudne povedzte, akože počúvam názory aj ostatných, ale keď ide o hry, tak vtedy nie. Lebo keď sa mi nejaká hra páči, tak proste ja si ju stiahnem a zahrám si ju a spolužiak mi môže hovoriť, čo len chce, že to je taká na nič, taká grafika a taká hrateľnosť a nevieš si tam hento nastavovať. Tak mne to fuk, hej, keď sa mi tá hra páči, napríklad, čo ja viem, Daisy mám v počítači
ale hrám zatiaľ, skúšam iba single player módy, lebo na multiplayer ešte nie som až tak pokročilý. Multiplayer módy nie sú až tak pre mňa. Napríklad, keď teraz chcete, mohli by sme ísť na nejaký paintballový server. Ja to tu stopnem a pokračujem nahrávanie, keď tam budeme, ak chcete, no ja neviem, možno ešte také 2-3 kolečka si tu zahrám a potom ideme. Takže teraz, aby ste nemuseli toľko čakať. Botkill. To čo je? Veď napísal som botkill. Kde prečo zapísal z dvoma L? Či? Jeden. No nevadí. No poďme na nich. Ty si Ferris. Mám najnovšiu verziu 1.6. Čo tu sú nové, nič tu nie je nové, iba akurát tie servery sú trochu pokročilejšie, pretože ako nejaké extra nové veci tu nie sú. Hejo, má tam AVPčko. Poď! No vidíte, stranu hečota, a on si v pohode. Ja som Totony, Ernie a bývam na mesiaci. Tak mňa to nezaujíma, kde ty bývaš, doste všetko a ide spať toľko. A tu títo tu nabehujú so štítmi, všetko možné. Neviete ma trafiť, proste. Topside. Toto môže poznať každý. Ak nepoznáte, tak teraz už áno. To neviem, čo robí. Akože dvere sa dajú prestrieľať, to je pravidlo Countera. CSK. Hej, zabij máš. Mayday. Nevadí. Tak teda, keď chcete, tak môžeme ísť na ten server. Ak áno, tak dajte like, alebo proste robte čo chcete. Ja teraz zvyknem nahrávanie a ideme na server. Tak sa vidíme. Takže čaute, už som tu zás. A ideme na Paintball Deathmatch, kde sú až dvaja hráči. Až dvaja sú tam. No teraz proste sú tam dvaja, keď sú tam večer, keď tam nabehnem, tak sú tam 50. A nestiam tam len behať, pretože iba sa spavnem až bim. Hej čo, či čo? A ja ani proste neviem, čo som. Hej. To čo by to písal, že dvaja hráči, keď tu sú 50, vole. No nevadí. Ty každé CDčko. Čo to je za blbý server? Paintball sa mi fakt páči, ale keď napríklad takéto blbosti tu sú, jak teraz, tak ty tam zdochni! Prepáčte, keď som nadával pri nahrávaní. Lebo keď ja som fakt naštvaný, tak ja už myšku hádžem, bijem klávesnicu, proste robím čo môžem. Ale keď už stojí oproti vám takýto šmejd a pistolkou ho neviete zabiť, tak potom už robte čo chcete, mne je to fuk. No poďte šmidi. Ja to ešte zbraň. Je takú toto. Luk. Moje obrovské vzory sú fakt Selassie. Tak neviem čo robím teraz, práve 02. Obrovské vzory sú Selassie, Gogo. Fakt, furt ich pozerám, napríklad Asimister. Od Asimistera pozerám Daisy. Aj zdochlý, on fakt dobré komenty dáva. Aj tomu závidím, že si ešte vedel zanechať, že nemá proste ten facecam a už on proste točí nejakých 500 videí, či koľko tam má? 300? 200? No neviem to presne, ale je to okolo 100 či 200. On tu ebne na mňa granát. No proste, je to normálny človek. A on si myslí, že keď tam hore bude stať, ja ho nezostrelím. No zle si to myslí. Lebo aj toho tam zostrelím. Alebo to je môj? No neviem. A hovorím, že ho zostrelím a už ma začal strieľať. Bam. Dneska, keď budem mať čas, tak natočím aj lolečko. O čom točím, pane Bože? Natočím aj Vovko. To čo bolo? Pane Bože. Natočím áno Vovko.
Na notebooku mám také menšie mikrolagy, ale dúfam, že to zvládnete, aj keď to točím cez Fraps, tak dúfam, že to nebude až tak lagovať, ale ak áno, tak to nebudem točiť lolko na... Neviem prečo furt hovorím lolko, keď tú hru neznášam. Keď áno, tak nebudem točiť WoWko na notebooku, nebudem to preháňať, ale kľudne si počkáme na víkend. A napríklad mohli by sme také urobiť, že víkendové vovečko. Lebo keď už hovorím lolečko, tak už nech aj lolečko, ne? Tak prečo nie? Lebo cez víkend idem ku starej mame a otcovi a tam mám proste komp. Lebo doma mám iba notebook. Tá cesta. Digon tam 7-1. To čo číte? Keby ste chceli... No a teraz som zabudol, čo som chcel povedať. Padnú. Chyťte. Tam bol na balkóne. Prečo ma nastreľáte? To sú ale indiáni. Kamikaze! Útočíme, prebíjaj. Spavni sa. A nikto sa tu nespavne. Tak, čo za nacisti? Tak, to je čo za mapu? Nie je žiadny T-čkár tu. Čo som chcel? Vo WoWku mám jedného druida. Čo je... Počkajte. Počkajte, Worgen, hej Worgen, to je vlkodlak, proste sa vie preniesť na človeka, už mám aj tú schopnosť. Áno, Worgen a potom mám ešte jednu pandu, šamana, ktorého som si ešte iba vytvoril a budem ho nechávať na sériu. Iba som si ho vytvoril, aby ste videli, že ako to hrám. Sem poď! Ty parašutista! Yeah! Double kill! Pusti ma dnu! Ja proste týchto tak neznášam. Práva drží. Prečo nie? Zozadu. 8.22, to je čo za noobsite? Proste takých ľudí nemám rád. Či čo tu tak ani dvoch ľudí nevidia zabiť. A tento si tu zakempil. Neviem nič chore. Chcem pozrieť. Za to spadlo. Nevadí, vystrelám ho. To čo bolo? Fatále mis. Vovečko. No, už nechcem točiť o tom WoWku. DJ Martin. Proste, prečo som si vytvoril ten YouTubeový channel? Ja som si ho už chcel vytvoriť aj dávnejšie, len som nevedel. Poradil mi môj spolužiak, ktorý takisto má channel a jeho link dám do popisku. Jeho meno je trocha noob.cz.sk, on hrá Just Case, čo je v pohode nahral tam myslím 4, lebo boli tam 3 misíky a jedna, kde sa iba šialil. Ale aj to bola fakt celkom dobrá séria. Potom zahral jedno videjko Happy Wheels. To by som chcel točiť aj ja. Aj budem točiť, nechcel by som, ale aj budem točiť Happy Wheels. Je to proste hra na srandu. Iba tam robíte veci, ktoré sa vám iba tak znudí, že aha, pozrite, tu je nejaký rotačník, či čo to je, tak prečo neskočiť na to zomrieť, nie? Však keď o tom je Happy Wheels, ľudia, nehambite sa za tie veci. Toto nie sú intimné veci. Spike One. On ste chcel napísať Super One. Len mu to nevydalo. Nevidel ten R. Napísal Speke. Čo tam on písal. A no, mo tak nevedel zašutovať, tak tam je. Pravda, že... Buzna.
spavne sa tu vedľa mňa a vystrieľa ma. Tak prečo nie? Jak sa on volá? No keď ja ťa. NCS programátor. Tak teraz budeš mŕtvý programátor. Nevadí, tu si prebehneme, tak... Pane Bože, nevie ho zabiť. Má nejak Haribo. Fasa. A ja mám rád Haribo cukríky. Keď máte, tak pošlite mi. Na YouTube. Ale nie. Neviem, čo tu je zase to videjko, aké to je dlhé. Prvé videjko, čo som robil Good Game Empire, bolo iba také skúšobné, že ako by to vyzeralo. Ešte raz ma zabije, tak sa odhlasím. Ten Haribo maniak. Ako by to vyzeralo, keby som to nekomentoval. Dobre, teraz ten Super One. Či? Ahoj Lidl. O tak si vyser, Tesco. Jak ma napadlo to meno Erovan TV? Erovan ma napadlo tak, že... nechcem to teraz povedať. Serte na to. Mal som v hre Drakensang meno Erovan a povedali mi spolužiaci, že celkom dobré meno, tak prečo je dať aj na YouTube? Tak ideme! Sem poď! Maniak Haribo. Takže dúfam, že sa videjko páčilo. Ak naozaj nechajte like. Odber ma ešte viac poteší. Ale ak chcete, aby som niečo vylepšil, alebo máte niečo, čo sa vám nepáči, tak kľudne dajte dislike, alebo mi napíšte najradšej do komentov, čo chcete, aby som vylepšil. Tak užívajte videjko a užívajte víkend, lebo je dnes víkend. Je nedeľa, no nevadí, vydržíme ďalší týždeň a vydržte, lebo na budúci víkend bude Vovko. Ak sa mi podarí nejak upraviť to grafické rozlíšenie, tak môžem, že skúsim natočiť aj notebooku, lebo hrám to aj na notebooku, ale no niekedy ma to vyhodí, proste za vysoký ping. Takže majte sa, vidíme sa na budúci.